15, 5. Na brzdy, 9, 5. Bielý 1 ready. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odbrzdujeme za 2, 1, 5. Good Sunday afternoon, dear aviation fans. Right now you will see display of L-39CM Albatros trainer jets by Biele Albatrosy Group. Pekné nedeľné popoludnie, vážení leteckí nadšenci. V tejto chvíli sa vám predstaví naša skupina Biele Albatrosy na lietadlách L-39CM Albatros. We have taken off to virtual skies as a group of 4 in memory of real Slovak aerobatic group of the same name. Real Biele Albatrosy have gained respect and recognition across the whole of Europe and have taken part in many air shows. In 2 years' time, the virtual counterpart recruited 2 more members and its display has been modified to adapt. Half a year ago we have recruited pilot number 7 and this time you will see the group in its full size. Skupina začala lietať v počte 4 pilotov a to na počesť našej reálnej skupiny Biele Albatrosy, ktorá si získala rešpekt a uznanie po celej Európe a vystupovala na mnohých airshow. Po 2 rokoch sa naša skupina rozrastla na 6 členov a postupne sa upravovala a nacvičovala nová zostava. Pred pol rokom sa naša skupina rozrastla o posledného pilota a teda začali sa nácviky novej zostavy pre tento rok v počte 7 pilotov. Our planes are modernized versions of predecessor L-39C, which was originally developed and produced as a trainer jet by former Czechoslovakia. It has been used by its army, but also by armies of Warsaw Pact countries and to this date remains most used trainer jet in the world. This modernized Slovak version L-39CM received updated avionics to make it correspond with international standards and is currently used by Slovak Air Force. Naše lietadlá sú modernizovanou verziou predchodcu L-39C, ktoré bolo pôvodne vyvinuté a vyrobené v bývalom Československu ako cvičné prúdové lietadlo. Bolo používané jeho armádou, ale tiež armádami krajín Varšavskej zmluvy a do dnešného dňa zostáva najpoužívanejším cvičným prúdovým lietadlom na svete. Táto modernizovaná slovenská verzia L-39CM dostala vylepšenú avioniku, aby sa zaistila kompatibilita s medzinárodnými štandardmi a momentálne ju využívajú vzdušné sily Slovenskej republiky. Pilots flying today are leader in charge Honzo, right wing flies Dano, left wing occupied by Pali, auto right specialist Kami, auto left performing Adam. First solo showing off Majo, second solo there's Flanchi, cameraman Trine, Mirec and wannabe narrator Dušo. Dnes poletia vedúci skupiny Honzo, pravé krídlo letí Dano, ľavé krídlo obsadil Pali, špecialista pravého vonkajšieho krídla Kami, na ľavom vonkajšom krídle vystupuje Adam. Ako prvé solo sa predvádza Majo, na druhé solo si trúfa Flanči, kameru si skúsi Mirec a ako komentátor sa tvári Dušo. And now I would like to welcome our promised surprise, legend of Slovak aviation, leader of former Real Biele Albatrosy Group, Lieutenant Colonel Ivan Chvojka. All English speakers will find translation of interview in chat window. A teraz by som rád privítal naše sľubované prekvapenie, legendu slovenského letectva, vedúceho bývalej reálnej akrobatickej skupiny Biele Albatrosy, podplukovníka inžiniera Ivana Chvojku. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Chvojka, je to pre nás obrovská česť, že ste sa prišiel pozrieť na naše vystúpenie. Aký je váš názor na virtuálne lietanie a nápad znovu oživenia bielých albatrosov vo virtuálnej podobe? Môžem povedať aj za seba, že je obrovská česť, že sme sa takto skontaktovali a že máme nasledovníkov, keď už nie reálnych, aspoň virtuálnych,
a môžem povedať, že je to geniálny nápad a mám odozvy od mnohých ľudí, ktorých to oslovilo a sledujú tie vystúpenia úplne s úžasom. No to počujeme veľmi radi. Máte aj nejaké osobné skúsenosti s virtuálnym lietaním? Bohužiaľ nemám, pretože ja som ešte z tej generácie, keď takéto veci neboli. A môžem povedať, že možno, že by sa mi teraz ťažko učilo takto lietať. A musím povedať, že možno, že v mnohých ohľadoch toto lietanie je ťažšie, ako to naše reálne bolo kedysi. A aké sú teda podľa vás rozdiely medzi virtuálnym a reálnym lietaním? Je to dobrý základ pre budúceho pilota? No, základ je to určite vynikajúci, pretože si vytvorí predstavu, ako to v tom vzduchu vlastne v tej skupine vyzerá. Vie na to reagovať. Samozrejme, že už ako v realite by ten pilot zistil, že tam ešte pôsobia ďalšie veci, hlavne nejaké síly, preťaženia, turbulencia a tak ďalej. Ale myslím, že ako základ je to veľmi dobré východisko. Prejdime teda rovno ku vám, pán Chvojka. Kedy vo vašom živote nastal ten zlomový moment, keď ste si povedali, že sa chcete venovať lietaniu a stať sa pilotom? No, tak to bolo veľmi dávno, ešte keď som chodil na základnú školu. Môj strýko bol stíhací pilot, lietal na MiGu 15 na letisku Sliač a dosť často lietaval navigačné lety nad mojou rodnou dedinou Tekovských Hrádok, takže kedykoľvek som ho videl tam preletieť, tak som sa len utvrdzoval v tom, že nechcem byť nič iné ako vojenský pilot. A koľko hodín ste nalietali, na akých typoch lietadiel? No, mám zhruba 6000 hodín letových na lietadlách L-29 Delfin, L-39, mnoho typov jedno- a dvojmotorových piestových lietadiel Zlín, Cessna, Piper, Tecnam. Tie jednotlivé typy ani nebudem menovať, pretože by to zabralo dlhú dobu. A poviete nám teda niečo o vašich začiatkoch v letectve z doby predtým, než vznikli biele albatrosy? Áno, ja som začínal v roku 1973 v Aeroklube Banská Bystrica na lietadle L-13 Blaník, bezmotorové. V roku 1977 už ako študent Vysokovojenskej leteckej školy som začal lietať na lietadle L-29. Po pol roku som prešiel na lietadlo L-39 ešte ako študent. V roku 1979 už po vyradení som šiel ako inštruktor do Líbie a od roku 1985 som pôsobil ako inštruktor v Košiciach. Od roku 89 až 91 som bol ako solový akrobat na L-39, no a už v tom ďalšom období vznikla táto skupina. A ako si spomínate na začiatky vzniku bielých albatrosov a kto alebo čo bolo impulzom pre vznik akrobatickej skupiny v tak malom štáte, akým bolo Československo? V podstate bielým albatrosom predchádzala skupina Košická šestka, ktorí lietali najskôr na Delfinoch, potom na L-39. Boli to páni o generáciu pred nami a po revolúcii sa v podstate v Československu vytvorili podmienky na vznik jednak akrobatickej skupiny a jednak mnohých solových akrobatov na rôznych typoch lietadiel, ktoré vtedy boli u nás. Vlastne ten vznik bielých albatrosov podnietil plukovník Marián Sakáč, ktorý bol vtedy na štábe útvaru a ako jeden z najmladších, alebo asi najmladší, no a dovtedy rýpal a
podnecoval ten vznik, až nakoniec sa s tým súhlasilo a začali sme potom nácviky a hovorím, tie roky, tie 91, 92 boli veľmi priaznivé na vznik takejto skupiny. A ako dlho trvalo formovanie skupiny a aké boli kritéria na výber pilotov? Od myšlienky vzniku, samozrejme po prekonaní rôznych administratívnych a byrokratických zábran, to trvalo asi pol roka, kedy vlastne boli rôzne výbery pilotov. Bolo z čoho vtedy vyberať, pretože v Košiciach bolo zhruba 80 pilotov útvaru, ktorí mali bohaté skúsenosti aj s lietaním skupín. No a čiže záujemcov bolo hodne a kritéria boli také, že jeden člen tej bývalej skupiny, pán Dobeš, vlastne si sadol do zadnej kabíny s tým záujemcom a lietali skupinu ja som tam bol ako vedúci, lietali skupinu, čiže sme im vytvárali nejaké podmienky, no a potom si vytvoril nejaké poradie pilotov, z ktorých sa vybral ten konečný stav. Ako ste sa dostali k pozícii vedúceho v skupine? Vzniklo to nejako vzájomnou dohodou pilotov formujúcich skupinu? To bolo hlavne rozhodnutie toho človeka a plus samozrejme prejavenie určitých kvalít. Ja som mal nejakú výhodu v tom, že som bol predtým, ako som spomenul, solo pilot, čiže som mal nejaké skúsenosti z vystúpení. No a zrejme sa prejavil trošku taký cit pre lietanie ako vedúceho skupiny, takže som bol vybraný ako vedúci a ja som s tým súhlasil. Akým spôsobom sa rozhodovalo o rozmiestnení ostatných pilotov na jednotlivých postoch vo formácii? Každému človeku ide trošku lepšie lietanie na pravej strane, na ľavej strane. Niekto je viac univerzálny, niektorý zvláda 100% jeden post a trošku menej druhý. To asi sami viete aj pri výbere pozícií vo vašej virtuálnej skupine. No, čiže v podstate najskôr to bolo prirodzené lepšie zvládnutie pozície vpravo alebo vľavo, po prípade vzadu. V podstate v budúcnosti to aj tak bolo tak, že tí piloti menili tie miesta, hoci len na krátku dobu, ale predsa len menili, hoci väčšinu času v skupine strávili buď vľavo alebo vpravo. A striedali sa v začiatkoch u bielých albatrosov piloti, alebo každý, kto s vami začal lietať, si bol vedomý výnimočnosti byť pilotom akrobatickej skupiny a chcel tú príležitosť naplno využiť? Áno, samozrejme, každý si bol vedomý určitou výnimočnosťou a piloti sa nestriedali. Až potom v neskoršom období buď odišiel pilot na inú funkciu, alebo do zálohy, alebo mali problémy nejaké zdravotné a tak ďalej, čiže boli doplňovaní, ale tá pôvodná zostava, ktorá začínala na začiatku, vydržala zhruba hádam plus minus asi tak 6 rokov. Zo všetkých strán svet si zaslúži trest, hru dvojakú hrá. Len
Ako často ste v tej dobe lietali, kým sa zostava dostala do priateľnej formy? Trénovať sme začali v roku 1992 a veľmi dobrá príležitosť na to bola tá, že sme boli na výluke na letisku Přerov, keďže letisko Košice bolo v rekonštrukcii. Nikto sa neponáhľal domov, čiže sme mali čas jednak vymýšľať zostavy, jednak trénovať. Samozrejme našou hlavnou náplňou bol výcvik pilotných žiakov, ale vždy na začiatku lietania a na konci letového dňa sme si urobili nácvik. Čiže mali sme treba 3 až 4 letové dni denne, krát 2, čiže asi toľko nácvikov. Pomáhala vám v začiatkoch nejaká zahraničná akrobatická skupina, či už s lietaním alebo celkovou organizáciou? Pomáhala priamo nie, ale pomáhalo to, že v podstate po revolúcii sme sa prvýkrát dostali k takým materiálom, že sme mohli vidieť vôbec vystúpenia zahraničných skupín. A jednak môj prvý zahraničný let bol na L-39 do Anglicka, ako lietadlo bolo na statike, čiže ja som mal čas celé tie 2 dni sledovať letecké dni. Nahrával som si a už vtedy som tak nejak získaval inšpiráciu, čo by sme my asi tak mohli zvládnuť, my a aj naše lietadlá samozrejme, a ako by asi tak mohla vyzerať naša zostava. A hlavne, čo nás inšpirovalo a potom sme mali aj najlepšie vzťahy s pilotmi skupín Freče Tricolóry a Red Arrows. V dobe, keď skupina začínala, boli ženy pilotky v armáde novou vecou po celom svete. Keby na to v danej dobe prišlo, prijali by ste do skupiny za pilota ženu? No, neviem, či sa ženy neurazia, že boli nazvané novou vecou. Oni pilotky boli vždy na západe, alebo teda na západe. Ja som sa prvýkrát stretol s americkou pilotkou tu v Košiciach, ktorá so mnou lietala na L-39, myslím, že to bolo v nejakom roku 94 alebo 5. Veľmi šikovná dáma, ktorá robila inštruktorku tiež na prúdovom lietadle. Ale samozrejme tento jav bol viac menej výnimočný a hlavne, čo mi hovorila, celý život vlastne venovala lietaniu, čiže nemala čas na žiadny rodinný život. Čiže to je taký ten rozdiel. No u nás samozrejme máme už teraz pilotky, ktoré lietajú v dopravnom letectve alebo na vrtuľníku. Zatiaľ nemáme bohužiaľ ani jednu stíhaciu pilotku, hoci vedel by som o jednej dáme, ktorá by na to mala vlohy. A keby v tej dobe to bolo tak, že by bola takáto dáma na úrovni, tak by absolútne nebol problém. Vynoria sa vám nejaké konkrétne spomienky na prvé vystúpenie bielých albatrosov? Prípadne nám povedzte niečo o prípravách prvého vystúpenia. Samozrejme, to prvé vystúpenie je také, ktoré sa vrie do pamäti navždy. Takže tak seriózne vystúpenie sme mali prvé teda 23. mája 92 v Přerove, to bola prvá Moravskoslezská Airshow Přerov. Tam sme lietali ešte len v podstate horizontálne manévre, ešte sme nemali zvládnuté vertikálne manévre, bolo to na lietadlách, ktoré ešte boli sfarbené klasickou vojenskou kamuflážou. Prípravy boli samozrejme rozsiahle, pretože sme sa museli jednak nejak obliecť, pripraviť sa si nejaké nášivky, nálepky a takéto organizačné záležitosti. No a samozrejme dopilovať program, pretože času bolo vždy málo a skutočne bolo treba tvrdo makať. A aká bola nálada v skupine pred prvým vystúpením? Boli ste nervózni? Ak áno, kedy to opadlo? Nervózny ani nie, ale tréma bola, hlavne u všetkých pilotov bola tréma pred vystúpeniami. A môžem povedať za seba a aj za ostatných, pretože sme sa o tom bavili, že tréma opadla pustením brzd na dráhe a rozbehom lietadiel.
už keď sa to celé pohlo, tá mašinéria, tak už tréma nervozita bola bokom a každý sa 100% sústredil na to, čo má robiť, aby to zvládol čo najperfektnejšie. Hlavne teda tieto pocity boli také intenzívne na vlastne medzinárodnom vystúpení. Bolo to síce v Bratislave, CIA v 92, Bratislava 4. až 5. 9.92, ktorý si trúfam povedať, že bol najväčším leteckým dňom za celú éru Československá aj Slovenska, pretože tam bolo, myslím, že 5 alebo 6 všetky európske skupiny. A už len to, že to bola taká naša premiéra na takomto väčšom podujatí a jednak sme tam už sa snažili ukázať aj nejaké vertikálne obraty, tak tá tréma pred tým vystúpením bola dosť značná. Aké boli reakcie verejnosti a ohlasy z vojenského prostredia po tomto vystúpení? No, hlavne to bolo prekvapenie a ocenenie, hlavne od pilotov, ktorí nás nevideli trénovať, pretože keď sme trénovali, ako som povedal, tam v Přerove, potom tuto v Košiciach, no a tí naši kolegovia, ktorí nás videli, tak videli tú postupnosť, ako sa to zlepšuje, ako rastie tá úroveň. Ale naši kolegovia z iných útvarov, ktorí nás videli, alebo páni z tej predchádzajúcej generácie, ktorí tam prišli ako návštevníci, nás lietať nevideli predtým a boli značne prekvapení, že sme v podstate začali robiť alebo robili prvky, ktoré treba tá predchádzajúca skupina, ktorú som spomínal, ani neskúšala. Viete nám odhadom povedať, koľko vystúpení skupina počas svojho pôsobenia absolvovala? Tak odhadom môžem povedať číslo asi 120. V tomto počte sú zahrnuté aj nie len rôzne medzinárodné letecké dni alebo veľké podujatia, ale aj podujatia menšieho charakteru, treba vystúpenia pre nejakú delegáciu, buď v Košiciach, alebo na Sliači, alebo Malackách, alebo niekde inde. Po prípade nejaké menšie regionálne podujatia, kde sme treba niekde ani kvôli terénu alebo počasiu nerobili úplne komplet zostavu, ale len treba 10 alebo 15 minút z nej. Ale celkovo by som povedal okolo 120. A v koľkých štátoch ste za tie roky vystupovali? No, to som si tak zhruba urobil tiež taký prehľad, pretože nie je ich až tak veľa. Prišiel som k číslu 10. Británia, Holandsko, Belgicko, Francúzsko, Dánsko, Rakúsko, Maďarsko, Česko, Poľsko, Slovensko. Mohlo ich byť ďaleko viacej, ale tú dobu, keďže sme plnili aj iné úlohy a boli rôzne obmedzenia a možnosti, takže strašne veľa pozvaní sa odmietalo, čiže sa prijímalo priemerne možno také 4, 5, 6 v tých najlepších rokoch pozvaní do zahraničia. A ktoré roky ste, pán Chvojka, vnímali ako vrchol bielých albatrosov? No, povedal by som, že tak od roku 95 až do konca roku 99, kedy sme boli v podstate v tej plnej zostave 7 lietadiel aj s doplňujúcim solistom, už sme boli natoľko vytrénovaní, aj sme mali vypracovanú zostavu, že v podstate už sme mohli kvalitou vystúpení konkurovať aj tým zahraničným skupinám, ktoré vznikli pred nami treba 10 až 20 rokov. A hlavne, čo ma potešilo v tom 95. roku po rozhovore s vedúcimi tých známych európskych skupín, keď mi povedali, že sme už natoľko dobrí, že nás normálne berú do svojho kolektívu, tak som bol až dojatý. Aké boli vzťahy medzi vami, teda pilotmi a ľuďmi, ktorí vlastne zabezpečovali to, aby ste vôbec mohli bezchybne fungovať, ako napríklad mechanici a podobne? No, najbližší vzťah samozrejme bol s mechanikmi, hoci na celkovom fungovaní skupiny sa podielalo strašne veľa ľudí od
logistiky, zabezpečenia, riadiacimi radarové zabezpečenia a tak ďalej. Plus ľudia, ktorí fungovali na velení vzdušných síl alebo ministerstve obrany a ktorí vlastne zabezpečovali rôzne administratívne záležitosti našich preletov do zahraničia. No ale ako som povedal, najbližšie vzťahy s mechanikmi alebo technikmi lietadiel, ktoré boli vynikajúce, hlavne musím spomenúť ich šéfa, vtedy podplukovníka Hajka, ktorý je dodnes vynikajúci odborník na L-39, dokázal odstrániť hociakú závadu, ktorá sa nám napríklad tam stala v zahraničí. Zo všetkých vystúpení len 2-krát sme museli použiť záložné lietadlo. Vždy boli lietadla 100% schopné a títo chlapci boli schopní a ochotní treba celú noc pracovať na tom, aby sme ráno mohli v plnej zostave lietať. Malý ťažký bod, funguje to líp než namazaný stroj. Dokola je tma, nejakej permoní, na tým je serou. Tak ako sa vám páči, tým novým páčidlem. Arzo, dobre sa páči, tak ešte chvíľa rozebere celú zem. Odkiaľ ste brali inšpiráciu na zostavenie vystúpenia? Preberali ste prvky aj od ostatných skupín? Áno, už som to spomenul, že sme sledovali samozrejme vystúpenia ostatných skupín a preberali sme mnohé prvky, pretože oni sa opakujú. Vlastne všetky skupiny majú zhruba rovnaké prvky, ktoré sa líšia samozrejme svojou následnosťou a typom lietadla a tak ďalej. Samozrejme, že sme si ich vyskúšali najskôr na strednej výške a keď to technicky s lietadlom L-39 bolo možné urobiť, tak sme tie prvky trénovali najskôr o dvojici, trojici, potom o väčšej skupine až dovtedy, kým sa ten prvok nepodaril poriadne, perfektne a tým pádom sme mohli ho vykonávať bližšie pri zemi. Existoval prvok, ktorý ste ako skupina chceli lietať, ale nebolo ho možné z akéhokoľvek dôvodu natrénovať? No, ja som sa vždy díval realisticky na možnosti aj pilotov a hlavne lietadiel a nikdy som nepoškuľoval ani nikto z nás alebo nechcel robiť nejaký prvok, ktorý vopred bolo jasné, že nie je možné urobiť. Čiže my sme sa dívali na to z hľadiska možností a tým pádom by som povedal, že taký prvok neexistoval. Skúšali sme až vždy len tie, ktoré mali reálnu šancu, aby sme ich zvládli na tomto lietadle. A ktorý prvok považujete za najvydarenejší? No, to si tam vymyslel také dobré slovo, jazykolam. No k tejto otázke by som odpovedal takto, že žiadne považujem za najvydarenejší, ale sme rozlišovali prvky efektné, náročné, menej náročné. Spravidla sa ukázalo, že menej náročné prvky môžu byť efektnejšie pre divákov ako nejaké strašne náročné a také, kde aj hrozilo nejaké riziko napríklad. A ten divák to neocenil, pretože to bolo buď robené trošku ďalej od nich, alebo poriadne to nedokázali oceniť, pretože môžem povedať, že medzi divákmi je možno 5% odborníkov a zvyšok sú laici, čiže oni považujú, alebo teda hodnotia prvky z nejakej stránky, či sa im to páči, alebo nie. Skôr boli tie prvky efektné vtedy, keď treba bolo počasie, modrá obloha, tie dymy nám pekne dymili, pretože bola patričná teplota vzduchu, vlhkosť a tak ďalej. Niekedy bolo
treba aj prvok sa vydaril lepšie, ale tie dymy natoľko nekreslili, ako mali kresliť. Niekedy bola turbulencia, čiže si to človek musel oddrieť. Takže asi tak by som tie prvky ohodnotil. Mávali ste pred letom nejaký rituál, poprípadne nejaké zvyky, ktoré neboli v predletových protokoloch? No, musím povedať, že nemali. Nemali sme pred letom. Mali sme vždy, keď sme sa vrátili odkiaľ si z leteckého dňa, tak takým dobrým zvykom bolo preletieť ponad Košice, aby sme upozornili, že sme už tu. No a po pristáti sme sa všetci zhromaždili a 3-krát hurá sme zakričali na úspešné dni, ktoré boli za nami. Píši nám všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Až suroviny budem vozit z měsíce, až počasí bude řídit družice, až budem létat na Venuši na výlet, až se nás budou počítači. A čomu sa venujete v dnešnej dobe, 10 rokov po zániku skupiny? Po odchode do zálohy som lietaniu zostal verný, pretože som mal preukaz civilného pilota. Mal som kvalifikáciu civilného inštruktora, čiže som pokračoval ako inštruktor na leteckej škole na jednomotorových a dvojmotorových piestových lietadlách, čomu sa venujem dodnes. No a plus ešte robím akoby spolupracovníka examinátora leteckého úradu, to znamená preskúšovanie pilotov po prestávkach, po prípade nových pilotov pri získavaní leteckých kvalifikácií. A čo ostatní piloti skupiny, lietajú ešte? No bohužiaľ, aktívne pri lietaní zostal akurát Marian Koňar, ktorý lieta u firmy ABS Jets na BizJete, a Pároš, ktorý lieta u Travel Servisu na Boeingu 737. Pán Rosenberg si ešte udržuje preukaz na jednomotorových lietadlách. No a ostatní sa rôzne rozprchli a robia v rôznych oblastiach. Môžem povedať, že nikto len tak nemárni svoj život a nostalgicky len nespomína na staré časy. Bývate spolu v kontakte? Áno, aby sa to ľahšie zapamätalo, tak je to prvý piatok v mesiaci o 5. hodine. Máme jednu pivárničku, kde sa schádzame. Nie je to povinné, čiže niekedy je tam nás viacej, niekedy menej. Nie je to len pre pilotov bielých albatrosov, ale aj pre bývalých mechanikov a ďalších ľudí, ktorí boli okolo nás, po prípade kolegov bývalých z práci. Takže tam sa porozprávame, každý si povie, čo má nového a tak ďalej. To znie veľmi dobre. Venoval sa po rozpustení skupiny ešte niekto z členov akrobatickému lietaniu? No priamo akrobácii tom sa chvíľu, to bolo totižto ja som chodieval niekoľko rokov do Žiliny robiť výcvik, základný výcvik pre žilinských poslucháčov. Potom tam začali chodiť aj budúci vojenskí piloti a mali zo pár hodín na akrobácie na lietadle Zlín Z526F. Takže som s nimi polietal niekoľko hodín akrobácie. Odvtedy sa tomu ani veľmi nevenujem, pretože ja som miloval, alebo milujem akrobáciu na L-39 a týmto lietadielkam som až tak veľmi na chuť neprišiel. Sú iní, ktorí tomu to ovládajú ďaleko viacej, takže ja im nechávam voľné pole. Musím sa pochváliť, že úplne Albatros nie je mimo, pretože ako riaditeľ leteckých dní na Sliači v posledné 3 roky som si vždy urobil nejaký let na Albatrose a tam si dám riadne do tela, čo sa týka akrobácie. Vracajú sa vám spomienky na vlastnú zostavu, keď vidíte tú našu virtuálnu?
Áno, vracajú sa. Niekedy mi je smutno, ale v podstate už prešlo dosť veľa rokov, takže som sa naučil už dávno brať tú dobu, keď sme lietali naživo. Bolo to krásne, bolo toho dosť. Už máme svoj vek každý. Jedna vec ma mrzí, že sa nám nepodarila myšlienka, ktorá bola v tú dobu dosť reálna, vycvičiť mladších, šikovných pilotov, ktorí by pokračovali v našej tradícii. Pravdou je, že situácia a možnosti a plnenie iných špeciálnych úloh už v rámci NATO je také náročné, že nie sú podmienky na lietanie takej skupiny veľkej, hlavne takej veľkej skupiny, ako sme boli my. Pán Chvojka, za celú skupinu virtuálnych bielých albatrosov, ako aj za všetkých, ktorí si dnes prišli pozrieť naše vystúpenie, vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si na nás urobili čas a podelili ste sa s nami o vaše skúsenosti z lietania v reálnej akrobatickej skupine a dúfam, že sa stretneme aj na budúce. Ja tiež veľmi ďakujem za túto možnosť, prajem mnoho úspechov a samozrejme dúfam v to tiež. Všem strunám řeky touží být to, všem okapovým loužím jejich břeh, signálu antén, sklon střech a pustit úzdu kormidlům, aspoň potápěčem venku se stát, chytit svoji vlnku, s ní se prát, z krabičky mýdla, mý dvor a sjíždět van. Ladies and gentlemen, thank you for watching our show and we hope that you enjoyed it. We would like to take this opportunity to thank our families, friends and all who supported us this year. Also to the VFAT 2004 staff who allowed us to fly at this amazing event. To find out more about the team, please visit us at facebook.com/Biele Albatrosy. Enjoy rest of the air show today and have a good evening. Goodbye. Dámy a páni, ďakujeme za pozornosť a dúfame, že sa vám naše vystúpenie páčilo. Radi by sme využili túto príležitosť a poďakovali našim rodinám a priateľom, ktorí nás tento rok podporovali. Tiež ďakujeme organizátorom VFAT 2014 za príležitosť letieť na tejto skvelej show. Pre viac informácií o našom tíme nás nájdete na facebook.com/Biele Albatrosy. Prajeme vám príjemný zvyšok airshow a pekný večer. Dovidenia. Když je ti přes 30, Vzal si 2 lízinky, 2 hypotéky, měl z toho nervy, tak začal brát léky, do toho nějaký avantýry, jel o tom nad jeho síly. Čeho je moc, tak toho je příliš, než by se mu zkrátili žíly. Tak na to navíc nějaký srágory, teď je to jedno, natáh bačkory. Pořád makáme, na hubu padáme, nic toho nemáme, nevím, co čekáme, bez velkých nadějí na směru, jsme jenom součástí systému a svědčí nebo mečí nevolí, jsme jenom součástí toho soukolí. Myslím, že nám všem už toho všeho hrabe, už to nezvládáš, tak přiznej to srabe, ať to má přístroje se mnou.